Toto je ešte úplný prolog k tomuto vlogu, ktorý sa rozbehne už o chvíľu. Toto som vám len chcel ukázať. Vzadu je náš hotel, jeden z najlepších v Marrakeši. Musím povedať, veľmi slušný, veľmi čistý, veľmi pekný. Takže Marrakeš, Maroko, Afrika nie je len úplný bordel na nejakom trhu. A keď hovorím o tom bordeli na tom trhu, tak nedá sa mi aspoň na pár úvodných sekúnd vrátiť k tomu predchádzajúcemu vlogu, ktorý si inak môžete pozrieť tu niekde hore. Objavila sa tam totiž opica na reťazi, čo samozrejme spôsobilo vlnu obrovskej kritiky v podobe množstva veľmi, veľmi zlých komentárov. Každý jeden som si inak prečítal a absolútne tomu rozumiem. Chcem, aby ste všetci vedeli, že čo sa týka opice na reťazi, tak sme priatelia spoločne aj s Verčou na tej istej lodi. Je to absolútne nepriateľná vec v našich končinách. Ale treba si uvedomiť, že sme v Maroku, sme v Afrike, možno tu platia iné pravidlá, možno tu ten svet nie je až tak pokročilo civilizovaný, ako si to predstavujeme my. A chcem vám povedať, že keď hovorím, že sme na jednej lodi, tak samozrejme, že zviera nie je vec. To si uvedomujeme obidvaja. Obidvaja si uvedomujeme aj to, že pohľad na opicu na reťazi je veľmi smutný pohľad, ale poviem vám úprimne, že tá situácia na tom trhu, Na tom veľkom námestí sa zbehla tak neuveriteľne rýchlo, že my sme sa vlastne dostali do takej turistickej pasce. Tam nebola iná možnosť, ako jednoducho tú opicu na tú ruku, na tej retiazke proste prijať, vyskočila vám na plece. Nie som prvý ani posledný a ani Verča, ktorým sa to stalo niekde na návšteve takejto nejakej exotickej krajiny. Mnohí ste sa možno vozili na slonoch v Tajsku, možno mnohí ste boli sa pozrieť v cirkuse, možno mnohí chodíte so svojimi deťmi do zoo a tak ďalej a tak ďalej. Mohol som rozmýšľať nad tým, že to do toho vlogu nedám. Možno to, že sa to v tom vlogu objavilo, možno nás opäť primalo k tomu, aby sme nad takýmto niečím uvažovali a aby sme tým zvieratám naozaj dali to, čo si zaslúžia, pretože zviera má dušu, je to bytosť, je to tvor, ktorý si zaslúži našu pozornosť, nehu a lásku. A to isté samozrejme platí aj o tých hadoch, ktorých si mnohí environmentálne zmýšľajúci ľudia nie až tak veľmi všimli. Opica bol problém, ale plaziaci sa nafetovaný had uprostred námestia v Marrakeši, zdá sa, že až taký veľký problém nebol. Dokonca jeden človek mi napísal do komentára, že had je v pohode, pretože had nemá emócie. Každé zviera má emócie. Tým zakončujem túto environmentálno-biologickú, antropologickú, darwinovskú rozpravu. Poďme už konečne na vlog, veď toto už trvá strašne dlho. Aké to je? Krásne, nádherné. Takže rodičom želáme čo? Veľa východu slnka. Chceš mi niečo zaželať k výročiu? Teraz. Som zaželala, ale si nepočul. Do keľu. Pati, pekne sa pozeraj na ten krík. No, ja sa nemôžem tam pozerať. Dole máte ísť a tam byť otočený. Dole Kristušac. Like this direction, please. All person. Maťo, ty. Nemám si kde si. OK, bye bye. Čo, kde je problém? Tak aj my sme. Hello. Hi. Hi. Welcome back. Thank you. Thank you. Thank you very much. Aké to bolo, Pati? Bála som sa, ale som rada, že sme tu. Si to zvládla. Aké to bolo, sestrička?
Megačiny. Láska, nechceš mi niečo zaželať k výročiu? Veľa trpezlivosti. To je všetko? Nech si normálny. Ja? Maxi, ako sa ti to páčilo? Super. Až teraz máme definitívny pocit, že sme pristali uprostred púšte. Keby si mala povedať, že za tie 2 roky života so mnou, že je to skôr dobré alebo zlé? Tak 50 na 50. Alebo mohla si ešte povedať, že tak zdržím sa komentára. Pre tento moment nebudem komentovať. Dobre, OK. Nie. Verča sa zdržala hlasovania. Je to super. Ja odporúčam svadbu, akože pokiaľ si neberete nejakého trubadúra. Alebo trubadúrku. Švárny marockí junáci už nám zrolovávajú balón. Úplne najhoršia robota. To tam vchávať dovnútra. Pamätáte si na stanovačke, keď ste mali spacák a museli ste ho späť dať do toho obalu? To som neznašal úplne najviac. Ukážeme niečo teda z našej svadby, maličko? Maličko možno. Že koľko? Daj mi mintáž, že koľko? Že 20 sekúnd? No, možno aj 30. My máme totiž normálne, že svadobné video. 30 sekúnd exkluzívne len pre vás. Toto, vás máme radi. Tak, toto sú nádherné ukážky z našej svadby. Ktorá sa na deň presne konala pred 2 rokmi. Peknú časť svadby som vybral, nie? Veľmi peknú. Hej? Čo sa ti na nej páčilo najviac? Všetko. Všetko, však? Mali najlepšiu svadbu. No prvá svadba musí byť vždy viežaka. No, c'est pas possible, parce qu'on sait pas combien de temps on va être à la musée. Comptez de 1 heure et demie pour la physique? Non, c'est ok. On va payer maintenant et vous d'accord. Pouvez... D'accord. Donnez-moi mon carte. Oui. Saint Laurent bol jeden z najznámejších návrhárov a o ňom sa hovorí, že oslobodil ženy, pretože teda hovorí sa, že Coco Chanel dala v rámci obliekania ženám slobodu, lebo ich oslobodil od tých veľkých sukní a nosili také tie jednoduchšie kostýmy. Ale Yves Saint Laurent bol ten, ktorý vymyslel Le Smoking, teda smoking pre ženy, a ktorý im vlastne dal možnosť nosiť nohavice. A naozaj on bol ten, ktorý prvý dal ten smokingový look, ten outfit na ženu. Catherine Deneuve ho milovala a rôzne iné známe ženy. A teraz sme v jeho múzeu. Ďalší fun fact o Yves Saint Laurentovi. On bol pôvodom z Alžírska, prišiel do Paríža, vyhral tretie miesto na... alebo vyhral nejakú cenu na súťaži mladých návrhárov v Paríži a potom začal čo chvíľa robiť u Diora, kde robil niekoľko rokov. Dva. A potom musel ísť ale na vojnu a to ho trošku psychicky zložilo, takže potom sa keď sa vrátil, tak išiel na psychiatriu a v tom čase ho Dior vyhodil. Aha, hajzel teda Dior. Teda už Dior tam nebol, ale tí, ktorí vlastnili Dior, tak, lebo vlastne po ňom, keď Christian Dior zomrel, tak on si ho vybral ako následovníka Yves Saint Laurenta. A potom si založil vlastnú značku Yves Saint Laurent so svojím partnerom životným aj biznisovým Pierrom Berger. A na tej vlastne robil Yves Saint Laurent až do 2002, kedy odišiel z aktívnej kariéry návrhára. Uh-huh. A ako jednému z mála návrhárov, teda jedinému návrhárovi, sa podarilo, že bol vystavovaný v Metropolitnom múzeu. Áno, v New Yorku. Ako jediný žijúci už. Samozrejme, keď zomrú tí návrhári, tak bežne sú. Uh-huh. Ale on bol jediný žijúci, ktorý tam bol. A ešte vynašiel aj nohavicový kostým. Ale to sme hovorili, Le Smoking 66. Z múzea sa teraz konečne preklopíme aj do tých povestných marrakešských Yves Saint Laurent záhrad, že vraj sú naozaj veľmi, veľmi pekné. Ideme dnu. Keď prišiel Yves Saint Laurent do Marrakešu, tak tu kúpil veľké pozemky a postavil vlastne túto krásnu záhradu, ktorej zatiaľ dominuje prekvapivo bambus.
Nie? Bambus. Ale tak je to samý bambus. Ja som spomenula iba na to, čo sa hovorí, vieš. Čo? Nie, to nemôžem povedať. Je to tu áno samý bambus, ale je to nádherný. Je to naozaj, je naozaj krásna. Je kreatívni ľudia, vieš. Mm-hmm. Povedz o tej FIFA. To ma zaujalo. Na finále majstrovstiev sveta vo futbale v 98, keď Francúzi dokonca aj vyhrali, tak Yves Saint Laurent mal na Stade de France akože veľkú prehliadku. 200 myslím jeho modelov a potom tam formovali také logo. Uh-huh. No a do toho Marrakešu inak prišiel aj kvôli tomu, aby svoju kolekciu oživil nádhernými farbami. No nie, on prišiel a až keď okay. ten jeho pobyt tu mu vlastne dodal tú farebnosť, lebo tu je to všetko také farebné, také sité, tak... Ja som inak o Yves Saint Laurentovi písala prácu. Vieš o tom? Nie. Áno, na kreatívnom písaní. Fakt? Alebo tak nejak sa volá. Ako na vysokej škole? Nie, na v materskej. No tak nie, tak ja možno aj na strednej. Tak medzi ty fíkaním si... a večerným. Ježiš, tak večerným. Ty si chodila na IB, no tak ty si genius. No tak ja som úplný, myslel, že... Úplný. Už ideme k jeho memoriálu. Takže ticho. Termína. Ešte jednu vec viem, čo priniesol Yves Saint Laurent. Čo? Priesvitné materiály. No. Dobre, ne? To som si zapamätal z takého krátkeho filmu, ktorý sme si pozerali. Lebo tam boli babulky bez podprseniek, no. Tak jasne, že to si si zapamätal. Tak na to som trošku spozornil, to je pravda, ale vždy sa mi v múzeách páčia také nejaké ako filmové doplnky alebo filmové kúsky, kde si človek môže pozrieť niečo zo života toho daného ako človeka Yves Saint Laurent. A tak dobre, šikovne zostrihané, rýchlo, dobre. Niečo v podstate ako môj vlog. Takmer. Ty by si mohol robiť, keď už ťa vyhodia z rádia, keď máš pevné svaly na bruchu. To, nechytáš ma za svaly na bruchu. Tak by si mohol robiť také malé movies, také malé filmy, ktoré budú sprevádzať presne takéto všelijaké výstavy. No tak. Ja to spravím tak, že ja už v podstate týmto vlogom začínam robiť dokument o tvojom živote. A ešte jedna posledná vec. Priatelia, keď už diskutujeme, aj keď tu naozaj nie je téma na diskusiu vôbec, pretože tak, ako som povedal, sme v tomto absolútne na tej istej jednej spoločnej lodi. Opica má byť bez reťaze. Keď už diskutujeme, tak diskutujme aspoň slušne, lebo keď mi niekto napíše, a bolo vás naozaj viac, že keď ma stretnete, tak mi napľujete do tváre, to znie ako keby ten internet nám umožňoval strašne veľa však, ale sú isté hranice podľa môjho názoru, ktoré v rámci normálnej slušnej debaty by sa nemali prekračovať. A tomu človeku som aj odpísal, že teším sa na stretnutie.